si mi fantasticky nahral, ani nevieš ako, na ďalšiu otázku. To myslím, že sa môžete potom, to bude aj pre vás, pán Butora. Dosť veľký dáv bol v Košiciach na pochode pre rodinu, takže dáv ako dáv. A veľmi sa tam riešila aj retorika takzvanej juvenilnej justície. Niektorí autori hovoria, že ide o cielené, a to nie je žiadna konšpirácia, je to skrátka cielené, prišlo to z východu, tak to poviem, z východných serverov vďaka nejakých... Z ruských serverov. No tak, ruských. Takže poďme na hrabanie a prepínanie ako prípadný prostriedok studenej vojny novej, o ktorej sa čoraz viac hovorí. Alebo teda minimálne nejakej mocenskej politiky. Je to tak, je to manipulovateľné vlastne? Opiera sa to alebo je to zase ďalšia konšpiračná teória? Povedzme, že Rusi infikujú nejakými protieurópskymi myšlienkami túto sociálne skupiny, teda sociálne siete. Tak ja som sa nedávno zúčastnil jednej takej besedy, kde ľudia, ktorí sledujú ruské médiá, Karol Hirman a Saša Dvoň a ďalší, hovorili, že v podstate ruské oficiálne médiá sú plné konšpiračných interpretácií sveta. Teda, a je to prostredie, z ktorého sa takéto veci šíria už tradične. V podstate ten jeden z najnebezpečnejších konšpiračných bludov, síce protokoly sionských mudrcov, to je taký antisemický pamflet, bol vytvorený na objednávku cárskej tajnej služby ešte dlho pred prvou svetovou vojnou. A ten doteraz proste žije svojím životom a naďalej teda znečisťuje prostredie a tam, bohužiaľ tá východná Európa je pravlasťou takýchto vecí. No, myslím, že netreba podceňovať a netreba sa báť, že by nás diagnostikovali, že máme sklon k konšpiráciám. Myslím, že Rusko je svojím spôsobom reálna hrozba pre nás. Spomente si, ako Putin, neviem, v ktorom presne roku to bolo, ale verejne vyhlásil, že najväčšia tragédia 20. storočia bol rozpad Sovietskeho zväzu. Čiže nie prvá svetová vojna, ani veľká oktobrová revolúcia, ani druhá svetová vojna, ani holokaust, ale strata impéria. Takže tá imperiálna tendencia zrejme tam je a myslím si, že veľmi tak triezvo o tom a dokumentujúco a dobre vyargumentovane Edward Lucas o tom píše, napísal 2 knihy na túto tému, on je, myslím, šéf-redaktor Ekonomistu, alebo... Jeden z hlavných editorov Ekonomistu. Áno, a myslím, že má veľmi podrobné informácie. Čo v preklade to... Druhá, nová studená válka a Klam sa volá tá druhá kniha. 2 mikrofóny naraz. Kolobeh mikrofónov v prírode. Len takú drobnú poznámku k tomu, keď sa hovorí teda o Rusku, že to zároveň, teda tento typ uvažovania a tento typ povedzme šírenia určitých skreslených výkladov sveta je zároveň má taký určitý komplement, ktorý je, myslím si, hlboko zakotvený v časti ruského myslenia dlhodobo a najmä v časti toho myslenia, ktoré bolo vlastne protizápadné, ktoré v 19. storočí s tým rozmachom toho typu ekonomiky a toho typu spoločenského usporiadania, akým vtedy prechádzal Západ, takže vlastne postupne vyhlásil Západ za oblasť, ktorá je skazená, ktorá je odsúdená na zánik, oblasť, ktorá porušuje morálku, oblasť, ktorá je v hlbokom protiklade so základnými piliermi ruskej spoločnosti, ruského pravoslavia a tak ďalej. A toto sa nejakým spôsobom udržiava a reprodukuje a takým
pekným básnickým výrazom toho bol nesmierne zaujímavý človek, ktorý sa volal Tchutchev. To bol človek, ktorý bol aj básnik, mal aj diplomat, mal veľmi bohatú kariéru za sebou a jeden čas bol aj príslušníkom teda takéhoto typu ruského vnímania sveta, hoci sám mal za ženu aj Nemku a proste mal pestrý život. A on vtedy povedal taký jeden krásny veršík, ktorý dodnes vlastne Rusi opakujú a keď Sarkozy prvýkrát prišiel na návštevu Putinovi, tak mu Putin zarecitoval túto báseň na letisku. A tá báseň znie: Умом Россию не понять, а широм общим не измерить, у нее особенная стать, Россию можно только верить. To znamená, že Rusko sa nedá pochopiť racionálne, Rusko je vlastne úžasné tým, aké je špeciálne, zvláštne, osobitné a samozrejme aj silné a mohutné, je možné Rusku iba veriť. No a Putin mu to zarecitoval, že keď teda Sarkozy tam prišiel prvý raz a keď sa ho pýtal, ako sa budú vyvíjať ako vzťahy a nakoľko môžete Rusku dôverovať, a on povedal, no to ja vám poviem jeden verš klasika a zarecitoval mu Tchutcheva. Čiže toto všetko ide svojím spôsobom v udržiavaným, podporovaným a aj štátnou propagandou, teda posilňovaným presvedčením o tom, že v zásade tá cesta, ktorou sa Rusko uberá a ktorú teda má na svedomí, alebo má pod palcom daná dobová ruská vládnúca elita, v zásade tá cesta napriek všetkým možným problémom je správna. A to bol aj moment, keď si pozriete na ruských serveroch akékoľvek oslavy veľkej vlasteneckej vojny, ktorá určite bola samozrejme pre Rusov hrozná, no ale sami ruskí generálni politici potom hovorili, koľko obrovských chýb sa tam narobilo, tak ten Stalin tam stále vystupuje ako jeden obrovský vodca. A toto je veľmi silne v ruskej mentalite ukotvené, udržiavané. A to je istý taký protipól, ako keby som povedal, toho výkladu sveta, ktorý potom pripisuje takéto problematické úmysly tým, ktorí chcú Rusku škodiť. Ja som v tejto súvislosti vnímal v posledných týždňoch jeden obrovský kontrapunkt. Vyšla v slovenskom preklade aj v českom knižka historika amerického Timothyho Snydera. V origináli sa volá Bloodlands a vyšla pod názvom Krvavé územie. A v podstate je to o zločinoch stalinizmu a hitlerizmu na špecifickom území, ktoré sa ťahne od Pobaltia cez východné Poľsko a Ukrajinu dole až k Čiernemu moru. Tam sa odohralo, tam tie dva režimy stáli najviac ľudských životov a tá knižka je strašne dobre napísaná, je plná faktov, číta sa ľahko, ale je to veľmi, veľmi, veľmi desivé čítanie. Je to taká hrubá knižka. A toto mi tak prišlo do takého ťažko akceptovateľného kontrapunktu, ak ste videli otvorenie olympiády v Soči. Malo to byť akási exkurzia ruskými dejinami. A to obdobie, keď v podstate prišlo o život neviem koľko miliónov ľudí v stalinských gulagoch za neľudských podmienok. Ako ruská zem od Ukrajiny až po hore na sever Uralu až po východ, po Kolymu, proste je pokrytá ľudskými kostiami. Niektoré odhady hovoria, že 20 miliónov ľudí, niektoré odhady hovoria, že viac. A to obdobie tam bolo znázornené v podstate heroicky ako budovateľské obdobie, keď sa stavali veľké stavby socializmu, budovali hydroelektrárne. Ani náznak toho, že by vtedy sa udialo niečo, na čo by Rusko eventuálne nemalo byť hrdé. Ale to bolo obdobie ako obľudného utrpenia miliónov ľudí a smrti. Naozaj mega smrti, dá sa povedať, ale ani stopy potom tam nebolo v tom ceremoniále. A ten ceremoniál
je podľa mňa diagnostický. Ten ceremoniál bol nie len, že oficiálnou lžou o ruskej histórii, o sovietskej histórii. Ten ceremoniál bol doslova až to je na diagnózu proste, to je potlačenie ako traumatické minulosti do nebytia. To je niečo, to je diera v pamäti. Za Gorbačova som mal možnosť pôsobiť niekoľko týždňov v témžom Leningrade a robil som také kurzy psychoterapeutické pre kolegov a kolegyne z tejto oblasti a požiadali ma, aby som sa pozrel na jedného mladého muža, že čo si o tom myslím, nejako diagnosticky, že tak nejako tápu, že čo to je, že či je to reakcia na tie všetky správy o zločinoch stalinizmu, alebo či má schizofréniu. Tak ja som sa s ním rozprával a mne z toho vyšlo, že ten chlapec, on naozaj úprimne veril tomu bolševickému režimu a proste, že to všetko bolo dobré a Stalin, že proste dobrá, ktorý budoval našu sovietskú vlast. A teraz sa mu to všetko zrútilo, lebo začalo sa písať o tom, filmy sa začali točiť, sám som tam videl verejné premietanie takého filmu o gulagoch, veľmi silné, ale nebola tam veľká návštevnosť. A všimol som si teda, že niektorí tí kolegovia, kolegyne a aj ďalší ľudia, s ktorými som hovoril, tak mali toto úplne zacementované. Že nechceli naozaj nič vedieť a nechceli nejako sa vyrovnávať s tou svojou minulosťou a s tými zločinmi, ktoré postihli zrejme strašne veľa rodín v Rusku, ale tak to je asi majú strach, že to je Pandorina skrinka, že tam prepukne nejaký strašný žiaľ alebo násilnosti. Oni v tých rodinách niektorí aj uverili tomu, že asi ten náš dedo naozaj niečo spáchal, o čom nevieme, no však len tak by ho neboli zobrali do toho gulagu, no ale Stalin, on mal s rukou problémy, mal takú nejakú menej vyvinutú jednu ruku a mal nejaké problémy a myslím na nejaké bolesti a požiadal Bechtereva, to bol taký slavný neurológ v Leningrade, že aby ho vyšetril, tak on s ním rozprával, so Stalinom robil anamnézu a tak dlhšie spolu boli, takže si urobil aj taký obraz o ňom ako o človeku a keď sa vrátil naspäť na inštitút neurologický, tak svojim kolegom, ktorí si ho veľmi vážili a mali ho radi, tak im porozprával, no s tým Stalinom je to zle, no on je paranoidný a že si myslí, že to je paranoja. A nejak sa to dostalo von, teda ja neviem, či je to pravda tento príbeh, ale to mi hovorila jedna psychologička, ktorá bola veľmi informovaná o histórii. A nejak sa to dostalo von, že teda Bechterev, že takéto niečo povedal o Stalinovi, tak ho otravili botulotoxínom a ten jeho tím, že sa musel pozerať na to, ako ho spalujú v peci, cez sklo to videli a došlo tam vplyvom toho tepla vlastne k explózii toho tela, aj tej brúšnej dutiny a proste títo, čo si ho tak vážili a milovali, tak sa museli pozerať na toto divadlo. Takže toto bol výpek. Trošku zase ste mi nahrali, čo som mal v hlave, a to tým, že vlastne je dosť výnimka, keď takýto človek, ktorý niečomu tak strašne verí, že to je až nejaký akoby sektárska záležitosť, že precitne. My sme sa teraz jednou kamarátkou, ktorá pôsobí... On neprecitol, on
Proste on prestal dôverovať svetu a nechcel pracovať. Ale asi uveril tomu, že nejaké svinstva tam boli, lebo bežná reakcia bola, že nie, vôbec nič také nebolo. Jemu sa to zrútilo. Jemu sa zrútil doterajší obraz sveta, že ako veci sú, a toto bolo nad jeho síly to prijať, takže on išiel do takého kolapsu psychického, že nechcem sa o nič zaujímať, nič robiť, takže zostal taký paralizovaný. Nič nemá zmysel. Jedna z oblastí iracionality dosť veľká a žiaľ Bohu narastajúca a nebezpečná, pretože ohrozuje aj zdravie detí, sú tí antivakcinátori. Nie je to zatiaľ ako podľa výskumov, mám v dispozícii prieskum, nie je to zase až také silné, títo militantní antivakcinátori, ich dosť počuť. A utvárajú také skupiny, kde sa všetky racionalizmy, vrátane fašizmu, rasizmu, konšpirácií miesia dokopy. Ale ako výstupujú pod hlavičkou antivax. No a sme sa práve s jednou mojou známou, ktorá sa zaoberá týmito vecami, bavili o tom, či poznáme nejakého antivaxera, ktorý prešiel potom ako pod vplyvom argumentov na tú racionálnu stranu. Očkovaciu platformu? Očkovaciu plánu Provax. A že vraj sú takí, my ich osobne nepoznáme, ale že je to strašne ťažké, lebo to je naozaj ako sekta. Takže možno, že mám naozaj skúsenosti osobné, keď som sa s jednou šéfredaktorkou časopisu Dieťa, ktoré prešlo až na túto stranu, rozprával. No tak skrátka on ich hádal. Oni každého, kto má iný názor, považujú za podplateného. Ty si platený farmafirmami a ty skrátka, čo to hovoríš, a vymazávajú z tých diskusí. Zatiaľ nie. Ale ako nebol by som proti. Však bez tak si všetci myslia, že som. Ja mám kolegov, teda psychológov, ktorí sa venujú obetiam sekt. A dokonca vyšla u nás aj taká knižka z preklade od Stevena Hassana na túto tému. V podstate, keď sa niekto dostane, keď ho vtiahne nejaká sekta, a svojím spôsobom aj to prostredie, ktoré prostredie tých pravoverných, ktorí veria spoločne na nejaký blud alebo čo, tak má niektoré znaky sekty, tak ako moji kolegovia, ktorí sa venujú ľuďom, ktorí sa vlastným úsilím alebo úsilím rodiny vymanili z náboženskej sekty, vedia, že deprogramovať toho človeka je veľmi ťažké. To nie je, ako ten človek nie je psychicky chorý a tak ďalej, ale on je, v podstate jeho myseľ sa stala natoľko závislou na tom prostredí tej sekty, že dostať ho z toho von, oslobodiť ho aj mentálne z toho celého, je pomerne zložitý proces, že to nie je jednoduché, a preto si aj myslím, že keď už sa ľudia stanú obeťami konšpiračnej mentality alebo bludnej mentality, takže že dostať sa z toho von bude pomerne ťažké, lebo časom ich to začne zamestnávať, obsadí to ich témy, ich myslenia natoľko, že vlastne ako keby pre nich stratil ten normálny bežný život zmysel. Toto je dosť problém. Teda, keď už sa bavíme, že keď už raz ľuďom začne šíbať a začne im šíbať kolektívne, tak stojíme pred problémom. Aj tí ľudia sami stoja pred problémom. Vznikla pauza, ktorú využijeme na to, že sa spýtame, lebo už máme hodinu 10. Takže pomaly už to budeme. Ja by som sa chcel spýtať na jednu vec, či existujú z hľadiska sociologického aj psychiatrického určité dedičné predispozície na takýto spôsob správania, a ak existujú u ľudí, tak potom ako je to so skupinou, etnikou, národom, štátom, hej, kultúrou určitou, hej. Či sú takéto predispozície nejak aj skúmané, alebo sa tým niekto zaoberá.
Myslím tým nielen na takýto charakter iracionality, ale aj na určitú mentalitu skupiny. Teraz nehovorím, že sociálnym prostredím alebo tým, čo sme prijali, že sme sa dostali do takého, že žijeme v Afrike, alebo tam, ale že či je to v nás, či sa to dedí nejak, takéto niečo. Takéto sklony k takémuto spôsobu správania, chápania, vnímania sveta. Tak... Ja mám jednu rýchlu poznámku. Daniel Pipes, to je špecialista na Blízky východ, arabista, autor mnohých knižiek, tak napísal 2 knižky o konšpiračných teóriách. Jedna sa volá Conspiracies, vyšla v preklade, a druhá sa volá, že Hidden Hand. A Hidden Hand, čiže skrytá ruka, tá sa venuje špeciálne, to napísal pred 15 rokmi, špeciálne proste paranoidným konšpiráciám v arabskom svete. Ten sa zdá, že je priamo zapláti týmto typom mentality. To bola len poznámka. Ale... Ako geneticky? Nie. Nie. Nešlo o tie predispozície. Nie, geneticky určite nie. Tak ako ťažko by sme sa dopatrali konšpiračného génu. No ono je to, napríklad pri ochorení na schizofréniu človek môže mať predstavy, ktorým verí, a myšlienky, ktorým verí a ktoré sú úplne otrhnuté od reality. A tie, ktoré súvisia s majú obraz blúdu prenasledovania, teda že niekto po mne ide a chce mi škodiť alebo zabiť ma, sledujú ma a podobne. Tak ten Bloiler, ktorého som spomínal, že hovoril o tom autistickom, od reality otrhnutom myslení a o tom zase kritickom myslení, tak on uvádza napríklad, že časť týchto blúdov, že sa dá chápať ako že je za tým vlastne taká emočná potreba mať takýto blúd, pretože je to výhodné, lebo to môže človeka tak trochu uspokojovať, že teda nie preto sa nemôžem v tom svete presadiť a urobiť kariéru, že by som mal málo nadania alebo málo úsilovnosti a vytrvalosti, ale preto, že sú tu nejakí nepriatelia, ktorí ma hádia polena pod nohy a tak ďalej. Čiže napriek tomu, že je tam určitá dispozícia, tak tá tvorba blúdu môže mať takýto celkom zrozumiteľnú psychodynamiku. Ale čo sa týka tých schizofrenií, tak tie vyslovene blúdne predstavy, tak to asi 1% obyvateľstva v rôznych kultúrach má tú dispozíciu tak, že vlastne v kombinácii so životnou skúsenosťou aj ochorejú. Ďalšie 3% obyvateľstva neochorejú majú síce zrejme rovnakú genetickú dispozíciu, ale majú inú životnú skúsenosť a neochorejú na symptómy vyslovene schizofrénie, ale je to niečo miernejšie, takže majú sklon k takému magickému mysleniu a takým zvláštnym, vágnym, všelijakým myšlienkovým pochodom, aj keď sa s nimi rozprávame, tak niekedy nevieme, čo vlastne, o čom sme 10 minút rozprávali. A oni majú niekedy aj také zvláštne zážitky, že majú problém oddelovať, že toto som ešte ja a toto už nie som ja, takže sa im to tak ako rôzne splýva. No a zdá sa, že ďalšie 3% sú takí, že ktorí asi tiež majú určitú dispozíciu, ale nie až tak silnú k tejto zvláštnosti alebo poruche. A tí môžu relatívne adaptovane fungovať, ale prekvapujú svet takými všelijakými nápadmi alebo takými konštrukciami, na ktoré keď sa kriticky pozrieme, tak že to tak asi nebude. No ale človek aj normálne zdravý človek, napríklad keď ho uvedieme do hypnózy, tak keď je človek dobre hypnabilný, úplne zdravý, tak v hypnóze mu môžeme
zadať inštrukciu, že sa mu bude točiť ruka. Prípadne mu pomôžeme, k tomu sa mu točí ruka, inak sa mu točí ruka. A teraz ho vyzveme v hypnoze, no a teraz, aj keď by ste skúsili zastaviť tú ruku, tak ju nedokážete zastaviť. A čím viac sa o to budete snažiť, tým viacej tá ruka sa bude chcieť takto hýbať. No skúste, dajte do toho celú silu. Tak vidíte potom, ako tá ruka ide, on bojuje s tým, ale nejde to. A niekedy je ochromený na úrovni vôle, že aj by to chcel zastaviť, ale proste ako by nemal vnútornú silu. Ale keď sa prebudí, tak to prejde, že? To nemôže potom dostať. No a niektorí ľudia, proste to sú také fenomény, ktoré keď sa prihodia v nejakej zložitej životnej situácii, sa človek dostane do nejakého takého stavu zmeneného vedomia alebo disociatívneho stavu, čo môže mať rôzne príčiny, tak majú tendenciu si to interpretovať, že vlastne to nejaký duch spôsobil, hej, zvonka nejaký vplyv alebo nejaký diabol tam zasiahol, že to nebol môj výkon môjho mozgu, mojej psychiky, kde sa nejaká časť tých regulačných systémov odpojila od toho pozorujúceho vedomia a deje sa mi toto. Takže takí ľudia potom, ktorí nie dosť kriticky myslia, tak napríklad, keď sa im zjaví niekto mŕtvý, lebo to je úplne bežný fenomén, keď nám zomrie niekto blízky, tak dosť často sa nám ten mŕtvý objavuje. Ale nie preto, že by sa on tam ako zo záhrobia, alebo že by existoval v nejakom inom stave, ale proste my ho mentálne reprezentácie máme ho uloženého v hlave a tie sa môžu aktivovať, takže zrazu máme pocit, že je pri nás, alebo že nás drží za plece, alebo že akurát vošiel do tej miestnosti, alebo že sme začuli jeho kroky a jeho hlas, alebo dokonca vidíme jeho postavu, alebo na ulici, aha, však to bol on, alebo sa nám prisní s ním. No a tak kritický človek si to vie vyhodnotiť. No tak, hej, no, túžim po ňom, je to strata a sa mi to zjavuje ako živá fantázia, ale viem, že sa mi to zdá, aj keď to vyzerá veľmi reálne, no ale niekto tomu má tendenciu to interpretovať, že nie, tak pozor, tento duch tu chodí. Myslím, že na úrovni nejakého štúdia národných alebo etnických mentalít je to taká dosť riskantná pôda, robiť nejaké zo všeobecného polotová, ale hádam, tri také poznámky by sa k tomu dali povedať. Tá prvá sa týka takého procesu viktimizácie, tá druhá sa týka niečo, čo by som povedal fenoménom pociťovanej osamelosti a to tretie sa týka nejakého misionárstva alebo nejakého poslania, ktoré si nejaké etnikum alebo nejaký národ osvojí. Tak k tomu prvému, to sme mali možnosť aj vidieť, aj prejavovať, týka sa to zväčša tých obrazne povedané slabších alebo tých menších národov, ktoré sa potom v tej histórii vlastne vracajú k tej prapríčine, prečo sa to stalo, preto je pre Srbov stále tak citlivé Kosovo, pretože tam sa odohrala tá veľká bitka. Malé národy, ktoré boli vo veľkých impériách a nedostali priestor pre nejaké rozvinutie, tak sú náchylnejšie niekedy prijať takéto výkladové schémy o tom, prečo sa im vlastne niekde nedali a potom svojím spôsobom za tým aj niekedy hľadajú vinníkov. Takto sa na Slovensku, Ivan Kamenec o tom pekne píše, postupne usadil ten princíp toho v úvodzovkách ľudového antisemitizmu, že teda jednou z tých príčin, pretože Slovákom sa nedarilo dostatočne uplatniť, boli vlastne Židia, nie len tým, že boli vlastne povedané krčmári a boli lepší v tých povolaniach, ale že aj po 1867 sa veľmi asimilovali s Maďarmi a stali sa súčasťou vládnucej triedy. A vlastne určitý výklad neúspechu nemalej časti arabského sveta, neúspechu z hľadiska nejakého procesu modernizácie sa tiež tak trochu vykladá tým, že za tým boli externé faktory a nie neschopnosť, slabosť, nepripravenosť, neodhodlanosť tých politických elít, tých arabských štátov nejakú modernizáciu urobiť. Tak to je prvý okruh. Ten druhý okruh je, to je veľmi zaujímavý a to by stalo za takú dlhšiu debatu, to sa týka naozaj pocitu udržiavaného v kolektívnej pamäti, v kolektívnych takých
výkladových ságach a niekedy v umeleckej literatúre o tom, o pocite osamelosti medzi ostatnými, ktoré sme mohli ešte aj do starších civilizácií. Častočne sa to objavilo aj niektorých amerických pôvodných obyvateľov, ale zo sveta, ktorý nám je veľmi blízky, o tom veľmi veľa písali Maďari. Hej. To znamená, my sme tí, ktorí sme medzi Slovanmi a Germánmi, my sme sem proste prišli, usilovali sme sa ako tento priestor aj civilizovať, ale vždy sme boli vystavení proste veľkému a systematickému nepriateľstvu. Na Slovensku sme ako keby nejak pri tej kritike, teda zo strany Mečiaristov a Mečiaristov, ako keby sme nezachytili, že ale veď to boli Maďari, ktorí proti tým Habsburgom tiež bojovali v tej záverečnej fáze a mali tiež nejaký pocit, že sú utlačení, bojovali o svoje oslobodenie a tak ďalej. Tak ale jeden maďarský autor hovorí, že byť Maďarom to je vlastne kolektívna neuróza. Je veľmi veľa štúdií na túto tému, kde Maďari kriticky reflektujú tento zúfalý pocit nejakej osamotenosti, ktorý mimochodom ich tiež vohnal do dvoch nešťastných vojen a do dvoch nešťastných spojenectiev. A napokon tretie, to je taký pocit určitej vyvolenosti. A prejavuje sa u rôznych národov. Zoberieme si tie dva veľké národy, Američania a Rusi. Americkí kolonisti to mali, pretože oni odišli a bolo toto City on the Hill, to mesto na vršku, ktoré vlastne malo byť naozaj zriadené na základoch a na princípoch morálnych a hlboko ukotvených spravodlivosti, vláde ľudu a vo všetkom ostatnom, na rozdiel od tých veľkých európskych feudálnych mocností a v tomto zmysle slova sa tam v americkej mytológii a ikonografii silne udržiava tento pocit, že my sme tí praví, my sme tí čistí, my sme tí vyvolení, my sme ten národ, ktorý vlastne sa oslobodil a zavádza slobodu a to sa potom niekedy premieta do toho, tak musíme aj iným pomôcť tú slobodu uvieť. Najvýraznejší predstaviteľ bol Woodrow Wilson, ktorý teda hlásal tú tézu, že aby táto vojna už bola poslednou vojnou, tak musíme svet demokratizovať a musíme svetu priniesť demokraciu. Istým druhom, a to už som pred chvíľočkou hovoril, iného typu misionárstva to boli Rusi, ktorí teda považovali ten západ za skazený a v tomto zmysle sa treba priniesť tú oživujúcu injekciu tej západnej civilizácie a nastoliť niečo také ozajstné, autentické, pravé, poctivé a v súlade s pravoslávím. A celkom sympatický, taký určitý misionársky nádych majú Poliaci, ktorí to majú aj vo svojej histórii. To poľské za našu slobodu to nevymyslíme. 10 000 Poliakov naozaj bojovalo na všetkých frontoch sveta aj za slobodu iných. To je sympatický kód, pretože tí Poliaci sa vložili do zápasu za iných a v tomto zmysle slova sa to aj v nejakej poľskej mytológii dodnes udržiava a to je asi z týchto misionárskych vízií pravdepodobne to najsympatickejšie. To som rád, že Martin tieto tri oblasti pomenoval. Ja tiež si myslím, že hovoriť o nejakých genetických danostiach toho či onoho národa je úplne mimo racionality. Proste jednoducho sme príliš rôznorodí a tie ako variácie v rámci jednej ľudskej skupiny sú určite o mnoho širšie a závažnejšie, ako by som povedal presne odmeraný štatistický rozdiel nejakej vlastnosti medzi dvomi ľudskými skupinami. Ale treba povedať, že tak ako individuálna myseľ môže mať stavy a môže mať poruchy, stáva sa podľa mňa aj celé skupiny ľudí, povedzme národy, majú ako kolektívy, majú ako veľké kolektívy, veľké skupiny, majú stavy, by som povedal, tej kolektívnej duše. A majú okamihy, keď viete, akože keď sa pozeráte na Nemcov, ako hypnotizovaní sledujú proste škriekajúceho Adolfa Hitlera, ako keby sa ich kolektívne niečo zmocnilo a naozaj sa ich niečo kolektívne zmocnilo.
Oni na okamih uverili jeho posolstvu proste dejinnej predurčenosti, keď Martin hovoril o vyvolenosti. A tomu sa strašne ľahko verí, že práve ten váš národ má dejinné poslanie. Ja už som niekoľkokrát v rôznych situáciách spomenul jednu relatívne novú knižku, ktorú napísal, veľmi znepokojujúcu knižku, ktorú napísal David P. Goldman. A volá sa, že How Civilizations Die, ako zomierajú civilizácie. Ono to je taký demograficko-sociologicko-psychologický výlet do ľudských dejín od Sumerov cez antické Grécko, západorímsku ríšu až po dnešok a nás. A v podstate jeden z tých paralelných príbehov k tomu idúcich je, že kedy ktoré národy mali tie obdobia vlastnej vyvolenosti, proste vlastnej ilúzie o vlastnej vyvolenosti a koľko bied to spôsobilo. Tak napríklad v istom okamihu bola 30-ročná vojna, za mnohými rozhodnutiami bol proste kardinál Richelieu a ešte jeden duchovný, ktorého meno som zabudol, ale nebol. Mazarin? Nie, iný. V podstate mnohé sa dialo jednoducho preto, že Francúzi boli v danej chvíli predurčení pre dejinu, tomu veril Richelieu. A v podstate, neviem, či viete, ale vtedy sa tretina Európy vyľudnila. Proste to zabíjanie bolo úplne desné. A ona tá vojna pokračovala napriek tomu, že už dávno príčiny, ktoré k nej viedli, už boli odstránené a bola to vojna, ktorá spätne nemá žiadne rácio. No a v podstate také pominutie mysle môže sa zmocniť kolektívou nielen individuálneho človeka. Keď čítate napríklad Gustava Le Bona, jeho psychológiu davu, tak on analýzuje obdobie francúzskej revolúcie. Tá knižka Le Bonova vyšla niekedy koncom 19. storočia a zaoberá sa udalosťami z predstoročia, čiže z francúzskej revolúcie z konca 18. storočia a opisuje konvent, francúzsky konvent, čiže parlament tých dôb. Tí ľudia sa chovali ako zmyslov zbavení, ako nepríčetní. Počúvali napríklad Robespierra, ktorého prejav, keď si napíšete, to píše Le Bon, keď si ho napíšete ten prejav, tak zistíte, že je to nesúvislý blábol. Inkoherentná reč. Ale mala magický účinok na tých ľudí a proste pod jej vplyvom boli ochotní proste sa dopúšťať rozhodnutí, ktoré boli nesmierne tragické. Takže ak sa bavíme o tom, že či existuje nejaký genetický nie, ale ľudské kultúry, ľudské civilizácie majú okamihy, keď veľké kolektívy ľudí, trebárs národy, sa nachádzajú v istom type duševného rozpoloženia, ktoré môžete povedať, že im všetkým šíbe teda. Je patologické. Nie, možno viac otázok ešte. Ešte som zabudol samozrejme sa spýtať, že či ešte niekto iný, lebo prichádza čas posledného okruhu. Asi nemáte, že? Ja by som mal jednu takú otázku. Všimol som si, že tak posledných nejakých 10 rokov sa dosť veľa rozmáhajú také tie alternatívne medicíny a také rôzne tie veštenia, kdejaké a tie ezoteriky a dalo by sa. A dosť veľa ľudí ako k tomu seriózne verí proste a ide za vešticou sa radiť alebo ide, neviem, niekde. To je veľmi nebezpečná záležitosť, skôr tá alternatívna medicína, kedy sa ľudia liečia všelijakými roztokmi sáva a deťom to dávajú a tak ďalej. Ako som povedal, to je druhá vec,
typu, že proste nejaké tie pyramidky a amulety a tie veci, ako dá sa aj toto niekde tak My zaradiť? určite toto bude témou jedného z pokračovaní tohto nášho cyklu, len to musíme uchopiť takým nejakým spôsobom, lebo akože vysmievať sa z pyramidek dokáže každý, ale dať tomu nejakú hlavu a petu, ale vrátime sa. Za priamej účasti ezoterikov, ezoteričiek. Prizveme samozrejme nejakú vešticu. A to je presne to, čo som chcel povedať, že dneska si každý človek myslí, že má právo na názor, vysloviť názor. Na vysokú školu, univerzitu Google, jak my hovoríme, pozrie si 4 videá na YouTube a už sa háda s doktorom alebo s vedcom alebo tak. Ale to tiež bude možno nejaká ďalšia téma, alebo naozaj už prebehlo to, že? Už máme 1,5 hodiny. Takže mi napadla taká vec úplne teraz nesúvisiaca, že keď som dnes venčil psa, že tí slobodomúraví, to je fakt dobre tajné spoločenstvo, keď majú symboly na každej dolárovej bankovke, že to nejako nezvládli tú tajnosť, ale v súvislosti s konšpirátormi, ktorí hľadajú všade tie symboly. No, ale posledná téma je takáto. Rozmáhajú sa, ako reakcia na tú iracionalitu spoločnosti sa rozmáhajú časti spoločnosti. Vznikajú stránky ako lovci šarlatánov, bezpečné očkovanie, trošku staršie, použijeme rozum. Skrátka, ako keby sa tí skeptici začali mobilizovať. Ja naozaj cítim, som tiež v niekoľkých tajných skupinách, kde sa bavíme o veciach. No tak na Facebooku sú tajné skupiny, aby nám tam nikto neviedol. To není nič so slobodomurárstvom, pozor. A dneska sme vymysleli slobodokávičkárov. To je logo. A to je opačná pyramída ako šálka, má ucho, aj má tam to oko. A je to ako, že niečo na spôsob, že zničme preso, lebo preso neexistuje ani pikolo. A aby sme sa spoznali toto tajné spoločenstvo, tak sme si dali urobiť tričko. No, ale toto. Takže vznikajú takéto opozície a ja mám teda veľmi jednoduchú otázku na všetkých účastníkov, že čo s tým? Čo s tým, ako by sme mali na nejakej osobnej úrovni, alebo no, jedna z možností robiť takéto diskusie, ale čo ešte sa dá s tým robiť? Ja chcem pripomenúť to Martinovo, že vtedy za komunizmu a k jeho záveru začali existovať niečo, čo on nazval ostrovčekmi alebo ostrovmi pozitívnej deviácie. Teda deviácie, čiže odchýlky od bežnej šedej normy, ale pozitívne odchýlky, teda ľudí, ktorí si boli schopní zachovať kritické myslenie, autonómne myslenie, proste nejakú inú víziu spoločnosti, ako bola tá oficiálna. A ja si myslím, že toto je to, čo sa v danej chvíli deje, že existujú v ľudskom spoločenstve, v našom spoločenstve, existujú ľudia, ktorí postupne hľadajú k sebe cestu, aby sa bránili tej invázii iracionality. Ja si myslím, že to naozaj existuje a neexistuje to len na internete, existuje to. Mne sa zdá, že spoločenstvo racionálnych ľudí, ktorí nepodliehajú ľuďom, je dosť široké. Ale má dočinenia s pomerne veľmi agresívnym súperom teda. No, pokiaľ tie názory smerujú k nejakému potláčaniu alebo vytláčaniu nejakej skupiny ľudí alebo trápeniu nejakých ľudí, tak tam by to spoločenstvo kritických mysliacich by malo veľmi nahlas zareagovať a rýchlo a nahlas, si myslím. Lebo tam je nebezpečie, že to môže bobtnať a spriechodňovať sa. Sme hovorili aj o tých neonacistických tendenciách, že sa na podiv vymerili, že človek by nepredpokladal, že po tých skúsenostiach to boli, že by také niečo, ale zase ide asi o niečo také hlbšie antropologické, že tá inakosť a potreba mať nepriateľa a cítiť sa byť súčasťou nejakej pevnej skupiny a uľahodiť ešte vodcovi, tak to sú asi silné benefity pre niektorých ľudí, ktorí z iných oblastí nečerpajú.
Takže asi toto. A vy ste hovorili ešte, čo s tým? Že čo s tým? No čo s tým? Tak asi toto. No a myslím si, že veľmi taký dobrý návod nám dal Karl Popper, rakúsky filozof, ktorý potom pred nacizmom emigroval niekde do Nový Zéland alebo do Austrálie, potom v Londýne učil. A on hovorí, že keď máme tendenciu uveriť niečomu, tak by sme si mali položiť otázku, no dobre, takto sa mi to javí a čo svedčí proti tomu? Čiže aktívne pátrať po nejakých indíciách, že by to tak nemuselo byť. A ja som to aplikoval v mojej praxi a viedol som k tomu mojich kolegov, že keď dospejú k nejakej diagnóze u pacienta, tak by si mali povedať, no dobre, takže sa mi to javí takto. A čo hovorí proti tomu? Čiže aktívne pátrať, zapojiť do toho kritické myslenie, pretože existuje niečo, v mojom odbore to nazývame, že syndrom, Nemci to nazývajú syndrom Brühle, že proste keď rozprávame s nejakým človekom a chceme vlastne sa vyznať v tom, že čím trpí, akú má poruchu, aby sme vedeli, ako mu pomôcť, tak máme tendenciu niekedy predčasne sa chytiť, že aha, takto by to mohlo byť a toto by mohla byť táto diagnostická kategória a potom všetko ostatné, čo hovorí, tak berem iba to, čo mi pasuje do tej diagnózy a to, čo mi tam nejako vadí, tak to nejako prehliadam. Takže tento postup si myslím, že je aplikovateľný aj v takom bežnom živote a v tej záplave informácií. Dobre, tak toto tvrdí pán premiér, čo hovorí, aké sú veci, ktoré svedčia proti tomu. Ináč kritickému mysleniu sa budeme venovať aj samostatne, keď vlastne o kritickom myslení bude táto celá séria. Áno. Vidím, že Jozef má tú schopnosť tam zakomponovať aj aktuálnych protagonistov a u vás to naviedlo asociáciu ku kritickému mysleniu. Ja chcem 3 veci povedať, čo si myslím, čo sa dá robiť, ale predtým ešte spomeniem tak niečo iné, vlastnú skúsenosť, lebo nejaký úsek svojho života som zabrdol do profesie týchto vedľa mňa sediacich pánov, teda do profesie psychiatrickej a psychologickej, ako síce sociológ alebo socioterapeut, ale aj terapeut. Ja sa priznám, že na mňa veľmi oslobodzujúco a veľmi priaznivo vlastne pôsobila tá oblasť, ktorú som robil. Boli to teda ľudia, ktorí mali problémy s alkoholom, alebo teda alkoholizmus, ktorý vôbec prístup spoločnosti k alkoholu, ku konzumácii alkoholu, k problému, ktoré alkohol vyvoláva, prešiel takými 3 fázami. Najprv človek, ktorý naozaj pil, tak ten pohľad bol skôr morálny. To bol pohľad, že to je človek, ktorý je charakterový, nie je schopný dodržať slovo, porušuje to stále, upadá. V podstate to bol takýto kľúčový pohľad. Veľmi oslobodzujúce pre ľudí, ktorí takto trpeli, bola vlastne tá klasifikácia alkoholizmu ako choroby. S tým prešiel tiež Američan českého pôvodu Jelinek alebo Jelinek, ktorý vlastne povedal, no to je závislosť, to má svoje štádia, 1., 2., 3., 4., nakoniec podobní sú, ktorí konzumujú iné drogy, alebo dnes gambleri a mnohí iní. Je to normálna závislosť a dá sa to liečiť. To bol ohromná pomocná ruka ľuďom, ktorí dostali výkladový model, ktorý ich okamžite neklasifikoval ako morálne padlých, aj keď si svoje povedal by som, prečiny nejakým spôsobom uvedomovali, ale ktorý im umožňuje sa tu umiestniť v nejakom výkladovom modeli a z toho sa potom nejak dostať. To 3. štádium bolo komplikovanejšie, to je skoro nazeranie alkoholu očami verejného zdravotníctva, aké problémy to spôsobuje. Tam sa už potom aj tá diagnostika alkoholika alebo alkoholičky skôr posunula k tomu nielen závislosť, ale aj ľudia, ktorí majú problém s alkoholom. Ale to chcem spomenúť ako skúsenosť, že ja rozumiem tej potrebe toho výkladu sveta. Pre tisícky, čo by 100 000 ľudí na celom svete, tento typ výkladu bol pomáhajúci, oslobodzujúci, umožneným sa z tej závislosti dostať. V tom čase nebol svet tak ako zaplavený týmito rýchlymi riešeniami a receptami všelijakými v takom obrovskom množstve ako dnes. 3 poznámky k tomu, čo sa dá robiť. Ja si myslím poprvé,
tam, kde je to možné, tak sprehľadniť vlastne tie procesy a tie verejné rozhodnutia, najmä vo verejnom a politickom priestore, ktoré sa robia, umožniť im ľuďom dať do toho nahliadnúť a v tomto zmysle slova teda vyvrátiť potenciálne konšpiračné interpretácie. Tak napríklad, keď samosprávy o niečom rokujú, je dobré, že sa na to ľudia môžu pozerať a tých postupov a tých spôsobov na takéto sprehľadnenie je viacero. Potom si myslím, že je dôležité utvárať také prostredia, kde sa môže nejakým spôsobom zvyšovať a kultivovať dôveru ľudí navzájom medzi sebou. A tak sa na Slovensku pomerne veľa sa toho deje. Sú to väčšinou lokálne alebo komunálne iniciatívy, niekedy to len pár ľudí dá dokopy, je to niečo ako dobrý trh, ale takýchto vecí je veľmi veľa. Máte portály, kde si ľudia požičiavajú alebo niečo venujú. Je toho naozaj veľmi veľa a narastá to dokonca ani, a je to práve, to nie sú typické mimovládne registrované organizácie, ktoré neregistrované a ľudia, ktorí sa venujú občianskej spoločnosti, aj to nemajú ľahké, aby to všetko vlastne zistili a prišli. No ale to je skvelé, to je úplne naozaj, a tam sa práve tieto prirodzené princípy dôvery, solidarity a všetkého ostatného môžu nejakým spôsobom uplatniť. A potom po tretie je, dá sa to nazvať možno aj inak, dá sa to nazvať také, povedzme, ostrovčeky sebaobrany. To znamená dbať o svojich blízkych, dbať o svojich príbuzných, dbať o svoje okolie a o svoje prostredie. A keď sa niektoré takéto veci stavujú, tak nebáť sa do toho priestoru vstúpiť s normálnym, racionálnym argumentom, neustupovať, nezatlkať to, nehovoriť o tom, že to je tabu, alebo že to tu nie je, alebo to tu je, a nejakým spôsobom do toho znovu vstúpiť. A to je posledná veta, to nás vlastne vracia k tomu, čo ja začínam cítiť stále viac, že my pri všetkom pokroku, ktorý sa dosiahol, sme teraz popísalo 25 oblastí, kde sme na tom lepšie. Tomáš Nemeček to kedysi robil pre Českú republiku, 10 oblastí, kde sa žije naozaj lepšie. Ale ja mám zároveň pocit, že pri všetkom pokroku sa svojím spôsobom vraciame naozaj do tej situácie toho novembra v tom zmysle slova, že ak ľudia to opäť nevezmú vo väčšej miere do svojich rúk, tam, kde žijem, tam, kde pracujem, tam, kde bývam, tam, kde pôsobím, tak potom všetky tieto výklady dostanú väčšiu šancu. A naopak. Ďakujem pekne. Ja ďakujem všetkým hosťom, všetkým vám, že ste nám tu pomohli vytvoriť ostrovček pozitívnej deviácie a včas sa dozviete, kedy a o čom bude pokračovanie. Ne, dneska.